Dobrý deň, dneska si točíme nové video, je to z Fortniteu, pekná ukázka. Ukazuje mi ukázka, preto je nová sezóna, no dá sa povedať, a nové veci. Ja som vždy žena, bo ona je chudá a neprestrelili proste ťa tak ľahko. Nikdy si nedala aj solo, to len keď tak. No, obyčajne. Duo je najlepšie, bo má 2 životy ako keby. Preto dávam vždy duo, hej. Ale tak tie minihry mám najradšej a tak, ale najradšej mám zrobiť, lebo tam je veľa ľudí. A je to najlepšie, dá sa povedať, takže je to dobré. A práve už sme skoro na mape. A jak vidím, že za ten čas to funguje. Ja sa teším na lagy. Bo ja hrajem cez NVIDIu a to je také Najlepšie je to takto. Už som na mape, také lagy, ja sa ani pohnúť nemôžem. Počuli ste ten zvuk? To je ten zvuk, že keď hovorí dačo, ale nemám zapnutý mikrofón. Vy to nebudete vidieť, ale robím to cez klávesnicu, vypnem to. No, už som to vypol. Takže môžeme akože... Čo? Nový autobus, to som nevidel. No vlastne nová farba, ale je to pekné. Určite letím do mesta. Klasika. A teraz skočím. Najlepšie je to tak, že by si mal blízko a ďaleko. Chápete, jak to myslím? A že by si najrychlejšie dopadol. A najprv ideme tam, bo tam je mytická truhľa a potom uvidíme, či nepôjdeme do bunkeru. Na začiatok skúsim urobiť 1 kill. Seky, neviete seky akože, to nemohlo byť horšie. Mytická truhľa, ja neverím. Healy. Ale ja si potom dám healy. Teraz nepotrebujem. Ešte, no. Teraz ideme asi do bunkru. Dobre, poďme do bunkru. Jo, tak lagy. Človek možno ho dám. Seky. No, dal som ho. Ideme ďalej. Jo, seky. Takže chceli sme ísť vlastne do toho bunkru. Jak vidím, že beháme. Typek okolo chodí. Takže ja idem tak, že by mňa nezabil, zabrám dvere, že by nevedel, že ja som chcel tam mať. A tu je ten bunker, môžete tam ísť hocikedy. Vždy tam je, ale niekedy sú tam blbé veci a niekedy dobré. Naboje zničíme, Proste Zbranie, môžu hovoriť na to A ideme. Presto tu si zobrať v rukavice, že by mňa nezabil.
A tak. Ale videl som, že tam to strieľa, to strihnem to. Už som to strieľal, už som ho aj zabil, nič dobre mal. To je nové. To je nové. Ja používam silu, mega. Ale, no, viete, to je o tej čiernej pande. Tam, kde je ten chlap. Hej, bo to je zase Marvel. A to sú dobré veci, akože na Marvel. Takže dobre. A ja môžem aj lietať s tým. Neverím. Ale no, on predsa má tu v rukaviciach, to je jedno. Pojdem tam. Najlepšie ísť tam, bo tam je ďalšia mytická cestka. Len keď sa mi to tak laguje, za dovidenia. Ale no tu je tá mytická cestka. No, hovoril. A môžeme lietať, to je dobre. Ale berem si auto a idem preč. Idem natankovať a to jaké seky. Ale idem rýchlo si natankovať, bo môj vydrž tu je. No, viete jak, myslím to. A práve ideme tankovať. Dobre, no konečne sa natankovalo, môžeme ísť. A ideme na tých botov, najlepšie, bo oni sú slabí, ale keď mňa tam zabije, nech ide so mnou, prosím. Ešte vybuchnem toto. No ideme na tých botov, ale nech pôjde so mnou. No poď už. No možno ide za mnou, ja nevidím, kde presne ide. Ale už som blízko. Dúfam, že sa nepotopím v rieke. No, nepotopila malá voda. Takže ideme tam na nich tých botov a akože najlepšie bude teraz ísť. Bo potom ho ešte iný zabije a to nechcem. A akože si mňa nesimuli. Ale urobím to, že si cupnem a potajomky. Yes, dobre, idú na mňa, bacha. Rýchlo, schovávaj sa. Jeden mi do terén dali. Zabijem hlavného. No, zabitý. Teraz sú silnejší. Alebo to len hráč je silnejší. Aha, hráč. Víte, hráč to bol. Takže nech príde po mňa. A keď nie, tak už vypnem. Vypnem hru a potom to dám preč. A prosím, dajte mi lajky, keď chcete ince videa a tak. A napíšte mi do komentáru, že jaké ešte hry mám natočiť. Na notebooku takých, čo mi uťahne aspoň na 60 fps. A tak to bude asi najlepšie. Dáme mu značku, nech príde po mňa. No už sa odbájam. Nemám šancu.
Už som sa odpojil. A dajte like pre to video. Ďakujem. Dovidenia všetci, ktorí to pozerajú. Cus.